16-ročná dievča s príznakmi kardiogénneho šoku. Nemôžete vyvolať arytmiu osobe, ktorej nedávno zlyhalo srdce. Nie je to riskantné. Nemôže prúd ešte viac srdcu ublížiť. Neviem, čo sa stane, ale môže aj zomrieť. Srdce je v poriadku, len halucinuje, na vine nie je srdce. Vrieskala, ako by ju na nože brali. Doktor House. Dnes o 20:10 na Wow.